Miesto, kde sme sa momentálne zišli, kde bude v rámci príprav deň pred koncertom aj tlačová konferencia a autogramiáda, kde budú môcť prísť aj fanúšikovia s hviezdami, ktoré vystúpia na podujatí, tak je samozrejme Hotel Carlton. A nikto netuší. Najprv teda Ľubo Belák a Dodo Šuhajda ako autori tohoto celého projektu. Pre nás tá líra v tých začiatkoch voľa znamenala akýsi styk so svetom. Nám išlo o to, aby sme brnkli všetkým súčasníkom verejnosti, že tu bolo niečo veľmi kvalitné. A je to megakoncert. Megakoncert v tom zmysle, že je tam mega účinkujúcich. Zatiaľ som tak zbežne narátal 74 účinkujúcich, možno aj viac ich bude. Vybrali sme v prvom rade tie, ktorí dostali ocenenie, ale sú tam aj pesničky, ktoré ocenenie nedostali, ale majú tú silu a náboj, že aj teraz sa dajú počúvať a boli to hity. Príprava toho bola veľmi, veľmi ťažká, lebo dať dohromady tých čísel je 32, tých spevákov bude vyše 30 tiež. Aj s muzikantami je to číslo, čo povedal Ľubo. A dať to všetko dohromady, aby sme ich presvedčili, že robíme správnu vec, aby si oni našli čas, aby sme brali do úvahy všetky ich podmienky. Hej, páni konšele! Prisľúbil nám a dokonca nám teda aj zazmluvnil a rokoval s nami, poslal nám fotografiu, ktorá nikde inde nevyšla, iba nám to poslal. Prisľúbil, že príde, rokovali sme s ním, bude spievať dve pesničky minimálne, tak by som to nazval, lebo ešte pripravujú sa až tri. Je to tak, že na všetko, čo si spomeniem, bolo pred polstoročím a viac. A sa podarilo zabezpečiť v prvých ročníkoch napríklad, bolo možno šťastie aj v tom, že víťazov Eurovízie. Slová, písmena známe. Poríkrát som spievala v 67. roku pieseň jedného košického autora, ktorý emigroval, čiže tým som ho aj dospievala. V 70. roku, v piatok 13. som tú zlatú líru vyhrala. Ja som šťastná, že som tiež ako mohla byť súčasťou Bratislavskej líry, lebo to vlastne naozaj bolo niečo ako dnes superstar. A bolo to pre mňa obrovská radosť a naozaj mi to pomohlo aj na začiatku vlastne tejto solovej kariéry, nemyslím muzikálovej, lebo som potom dostala už aj ponuku na prvé CDčko a teším sa, že vlastne vymysleli tento koncert. Neviem, čo je to so mnou. Ja som nadšená, že to zorganizovali. Ja som sa veľmi potešila a hneď som bola, samozrejme, je to pre mňa prednostne, aby som tam vystúpila. Ja vlastne budem jeden z mála interpretov tiež, čo budú spievať vlastne akoby vlastnú pesničku, že tým, že som vyhrala líru, takže nebudem spievať ako po niekom inom, ale vlastne budem spievať túto skladbu od Janka Lehockého, Kamila Peteraja, Jedno s Bohom. I kde si za morom, Carlton je určite silnou súčasťou Bratislavy, mestotvorným prvkom. A líra z môjho pohľadu je niečo, čo prelínalo sa od môjho narodenia a na nešťastie sa ukončilo. Je to aj taký troška symbol. Carlton sa vrátil ako komplex do slovenských rúk. My ako partneri si veľmi uvedomujeme túto situáciu a túto šancu. A z našej strany to vnímame ako veľkú výzvu. Aj autogramiáda je pripravená, takže budete zvládať ten nápor fanúšikov líry, ktorí sa prídu pozrieť na svoje bývalé aj tie súčasné hviezdy. No ja dúfam, že nám v tom všetci Bratislavčania pomôžu. My máme silný tím, ale teda aktivitám sa medzi nekladú a teda sme otvorení určite. Keď nám prídu aj ostatní pomáhať, hlavne tí, čo si dojdú pre autogramy. Bude to deň pred koncertom, čiže 17. od 17. hodiny. No a práve preto táto líra znamenala pre nás aj znamená, alebo tento koncert, ktorý sme nazvali Líra 50, Mám rozprávkový dom, to brnknutie, že stále tu je priestor pre dobrú, pôvodnú, českú aj slovenskú populárnu hudbu. Nám išlo v prvom rade o to, že to je koncert, kde by sa ľudia mali zabaviť pri hudbe
a mali si aj možno aj zaspomínať na svoju mladosť, ale v prvom rade, aby boli ako nie fascinovaní, ale úprimne prekvapení, že tá hudba jak dobre znie aj teraz. Tento koncert a túto celú prípravu a vôbec všetko, čo sa bude diať, by sme nemohli urobiť bez toho, keby sme nemali partnera organizácia Topfest. Bez jeho finančnej podpory vlastne a celej organizácie by sa toto podujatie nebolo možné uskutočniť.